Práve sa nachádzame v predajni Modivo e-obu v bratislavskej Eurovej. Táto inovatívna prevádzka získala prvé miesto v súťaži Visa Slovak Topshop za mesiac november. Na niecele naszej społeczności musím powiedzieć, że sme veľmi šťastní, že môžeme byť vo finále súťaži Visa Slovak Topshop. Je to veľmi ťažká práca celého našeho slovenského aj polského týmu, za co chcem im všetkým poďakovať. Chcem tiež poďakovať aj Visa za to, že drželi za nás ruky a že máme takú možnosť. Chcem poďakovať všetkým našim zákazníkom, którzy už u nás boli, a chcem też pozvať všetkých našich nových zákazníkov, aby prišli k nám do Eurovej. Spoločnosť Visa sa snaží aj na Slovensku podporovať digitalizáciu vo všetkých sektoroch a hlavne inovatívne projekty. Jedným z nich je táto krásna predajňa Modivo v Eurove a v Bratislave a sme veľmi radi, že je úplne prvá na Slovensku a právom získala ocenenie Visa Slovak Topshop. Takže srdečne gratulujem. Naša spoločnosť sa snaží spojiť také dva svety, online a offline svet, kedy ponúkame zákazníkovi najlepší zážitok z nakupovania a snažíme sa mu ho spríjemniť takisto zákazníckym servisom a všetkými možnými inováciami, ktoré ponúkame. Naša predajňa sa nachádza v Eurove v Bratislave. Pozývame vás zažiť tento inovatívny zážitok nákupu. Tešíme sa na vás. Súťaž Visa Slovak Topshop hľadá a oceňuje tie najlepšie kamenné prevádzky. Naši inšpektori inkognito navštevujú kamenné predajne v rámci celého Slovenska a hľadajú tie najlepšie, ktoré poskytujú zákaznícky zážitok.